orchester Slovenského národného divadla a orchester Maďarskej štátnej opery v nádhernom koncerte, kedy to všetkým krásne ladilo. Ďakujem vám za nádhernú atmosféru. Dirigovali Peter Leginus, Peter Huberfrank a Martin Leginus, spievali Petra Zaumenská Otto Plein. Toto bol spoločný zmiešaný orchester prvých scén Slovenská a Maďarska. Solo na cymbál hrala Viktoria Erenčárová, solo na trombitu bratia Štefánikovci. Ďakujem veľmi pekne. Bolo to úžasné, boli ste úplne úžasní. Celý tento festival stojí na úžasných ľuďoch, ja by som niektorých teraz pozval na pódium. Celoročne v našej agentúre pripravujeme festival s Veronikou Vrabcovou, Katkou Kindlerovou, Máriou Gešvantnerom, Jankou Polnišovou, Katkou Tomášekovou, Katkou Krátkou. Samozrejme tých ľudí, ktorí sa o festival starajú, je veľmi veľa. Ja by som ešte napríklad pozval, vidím tam Miša Vrabca, Pavulínu Zelieskovú, Deka, Rastia, Barbie, Maťu, Martina Jenču z Milku, ktorý nám robí krásnu grafiku. Mišo má na starosti brigádnikov. Barbie. Tam je žltý, to je on, vidíte aj biltene. Ľudia z gastra, Mišo, Kurca a tak ďalej. Je tam, vidím tam Borisa, Maroša Rušku, pana Skupeho, ktorý má na starosti vodu. Vlado Jurčák sa určite niekde skrýva. Je tu veľmi veľa ďalších ľudí, ako napríklad Kamil Kučerka zo záchranky, Jaro Vidan, lekár zo záchranky. Stage manažery na jednotlivých podiach, na tomto konkrétne Hulo, ktorý je na mňa strašne naštvaný, že tuto preťahujeme tento čas. Je tam, ešte tam vidím Majo Glezo, Boris. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem aj stage managerom všetkých scén, či je to Matúš Valo na autu, Janči, na FM, Feromorong, na Naji, na Tesku, Čiči, tu Hulo, Svetlana v Eurocreative Space, Ľubka Orechovská s Petrom, Bažan v kinematografe, Mišo Sladov v Garnier Arene. Tých ľudí je veľmi, veľmi veľa. Ďakujem naozaj všetkým. Ten náš festival stojí skutočne na úžasných ľuďoch. A najväčšia vďaka samozrejme patrí vám za nádhernú atmosféru, ktorá je tu každý rok. Díky moc. Ďakujeme, užite si krásny zvyšok nášho festivalu.